10 praktických anglických slov, ktoré vyslovuješ zle. Answer, atmosphere, aisle seat, available, appreciate, air, ear, advantages and disadvantages, pros and cons, actually. Ahojte, moje meno je Peter Pavelko, pomáham zamestnaným, cestovateľom a študentom, aby sa vedeli pekne vyjadrovať po anglicky, bez toho, aby museli stráviť celé roky v Anglicku. Rezervuješ si ukážkovú lekciu a opravím aj tvoje chyby a výslovnosť. A teraz zo pár viet, aby sme to vedeli používať aj vo vete. This is my answer. The restaurant has a nice atmosphere. He likes the aisle seat because he can stand up easily. Is this seat available? I appreciate your help. We need air to live. She covered her ears. Living in a city has advantages and disadvantages. What are the pros and cons of the city you live in? Actually, I don't like coffee, I prefer tea. Otestuj si výslovnosť v ďalšom videu.